Ráno figurka vstáva do práce, zasvieti svetlo, hadry na seba naháče. Buď si nie na Nike, alebo autobus, kde sa aj podiel čas, kde sa aj podiel vkus. Cez okno autobusu pozerá na autá, na ktoré nemá, nikdy nemala. A v tomto živote ani mať nebude, otázka prístupu, hlavne byť v pohode. Život sa je pevne vymkol z rúk, pred sebou iba ďalší deň. Učí sa nás ty zabudnúť, srdca ku zilej hustej mle. Deň figurka trávi v robote, tabuľky, grafy v príslušnej hodnote, hodnote povinnej normo hodiny, 5 minút na kávu, hazela noviny. Po práci figurka pôjde do mesta, tam na ni čaká figurka nevesta. A tak sa zoberú a začnú nažívať, figurky pestovať a ráno zažína. Život sa je pevne vymkol z rúk, pred sebou iba ďalší deň. Učí sa nás ty zabudnúť, stav tak usilej hustej mle. Svedali bol za vlnou, keď sa aj odpočíta čas. Na kameň služba napíše, tu odpočíva ďalší z nás. Ďalší z nás.
ďakujeme všetci v škole. No a ty si z ďalších, ktorý našťastie už je spredná. Ďakujeme vám, ďakujeme vám. Budem naďalej pre vás navždy naďalej blbec do strany teniskách.